Poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k panne zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho, menom Jozefovi. A meno panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravás, milosti plná, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Naveky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anjelovi: Ako sa to stane? Veď ja muža nepoznám. Anjel jej odpovedal: Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa bude sa volať Svätým, bude to Boží syn. Do
Raja
osudom človeka. Pomaly spúšťa sa sneh, vločky tlačia sa do kožuška. Iný rozhodli o jeho osude. Prežiť, to bude skúška. Pľovačka, však počkaj. Au. Poď, opraším ti chrbát. Počujete? To by sa najlepšie. Zdá sa mi, ako by som počul nejaké kvílenie. Kvílenie? Ticho? Naozaj, ja to počujem. Musí to byť niekde blízko. Aha, pozrite, šteniatko. Aké je krásne, je tu opustené. Niekto ho tu odložil a začína snežiť. Vezmime si ho. Áno, ja si ho vezmem. Nedávno som stratila psíka. Budem mať kamaráta. Hviezdička nádeje, žiari mi na nebi. Nemám strach pred náručím. Detské srdiečko nežnými dlaňami a nemú tvár milovať naučím. Odrazu viem, na čo tu som. Prečo ma tmy ešte nechceli. Potešiť dieťa, skákať a túliť sa, nič iné, len byť spolu veselí. Práce je priveľa a spať jej nedáva, odkedy na chvíľu osamelý. Hej, mám rád, keď hráme nejaký zápas. Mňam, Jablko, už som taká hladná, tešila som sa na to. Verno, že nepodarí, lebo... Aha, on zase nemá svačinu. Mám nápad, podeľme sa.
je, že nikdy neváha, keď svet sa ti chrbtom otočí. Štítom tvojim stane sa hneď, pozri sa úprimne do očí. To, čo máte, je vzácne a prehúhne, jedno srdce druhé chráni. S priateľom môžeš vykročiť smelo v ústrety svetu svojej brány. Toľko dní, čas plynie pomaly a srdce smutí. A moji najbližší na mňa čas nemajú, tak sa ten život rúti. Dobré ráno, pani Nováková. Ako sa máte? Cítite sa lepšie? Áno, pán doktor, cítim sa už lepšie, ale srdce ma bolí. A čo vám je? Sestrička vám dá lieky? Nie, pán doktor, tak to nemyslím. Je mi smutno. Už som tu tak dlho a moja rodina za mňou chodí len málo. A teraz, keď sú Vianoce... To nevadí. Viem, že je to ťažké, ale svet je predsa taký. Čas, krátke slovo a tak veľa znamená. Ak málo ho máš, si väzňom úbohý. Neplytvaj preto vecami vzácnymi. Čo máš, to stráž a daj radšej im. Rodine, priateľom či svojej láske. Rozdávaj rozumne, no plné náručia. Aj tí, čo bránia sa úspešne pocitom, mať rád, znova sa naučia.